Čaute, milí členovia a sympatizanti nášho turistického oddielu a klubu Hikemates. Dnes sa nachádzame na centrále chránenej krajinnej oblasti Horná Orava, kde sa mi stala asi pred dvoma dňami taká nemilá vec, že som tu musel prísť riešiť pokutu, lebo som zle zaparkoval. No a keď som sa tu už teda vlastne stretol s Jarom a prišiel som tu riešiť tú moju pokutu, tak sme sa začali trochu viacej o tom rozprávať, že aké chyby robia často turisti, rovnako ako som aj ja urobil, aké chyby robia často skialpinisti, s čím majú oni ako stráž prírody vlastne akéby problémy a čo musia riešiť. A tak sme sa na tom obaja nejako zhodli, že možno by bolo fajn sa pokúsiť nám turistom niektoré veci vysvetliť. A hneď na začiatku chcem povedať, že na niektorých veciach, o ktorých sa tu dnes budeme baviť, sa asi možno s Jarom akoby nezhodneme a možno aj on má iný názor, ale podstata je, že stále tu je nejaký zákon, sú tu nejaké platné nariadenia a tie treba dodržiavať. Ak sa nám nepáčia, tak aj my ako turistický oddiel by sme mali vytvárať nejaký tlak a snažiť sa ju v rozumnej miere meniť. Ale aby ste vedeli, že vlastne aj Jaro tu proste prezentuje zákon a prezentuje tu to, ako sa tie veci majú robiť. Takže niektoré veci vám môžu prísť možno drsné, možno príliš, ale proste je to tak, a ak nebudeme tie veci dodržiavať, tak tu bude potom úplná anarchia. Takže Jaro, ďakujem veľmi pekne, že si teda našiel čas. A je tam moja prvá otázka. Prišiel som k autu, ktoré som zle zaparkoval, našiel som si tam listoček. No a prvá vec, ktorá by možno niekoho napadla je, no tak nejaký listoček mi tu nejakí ochranári dávajú, zhúžujem, zahodím, však oni ma, čo mi oni môžu? Tak, ak by sme mali niekde začať, tak by sme mali začať nejak právnymi predpismi. A ten najvyšší právny predpis na Slovensku je Ústava Slovenskej republiky, ktorá hovorí, každý občan tohto štátu má právo na dobrý, kvalitný život a krásne životné prostredie. Zároveň hovorí, že každý občan tohto štátu je aj povinný sa o prírodu starať, zveľaďovať ju a ochraňovať ju. A zakazuje sa o akýmkoľvek spôsobom ju ničiť. To je vlastne tá najvyšší zákon, ústava. Ale potom ešte máme niekoľko zákonov, ktoré vlastne platia na Slovensku. Sú to zákony, vyhlášky, smernice, medzinárodné dohovory. Ak spomeniem niekoľko tých zákonov, ktoré sa týkajú toho životného prostredia, konkrétne aj tých vjazdov, tak je to zákon o životnom prostredí, zákon o ochrane prírody a krajiny, zákon o lesoch, zákon o vodách a v neposlednom rade trestný zákon. Tieto všetko zákony hovoria aj o tom, ako sa máme správať v prírode. Čiže, ak si našiel ten listoček, je dobré, že si zareagoval tak, ako si zareagoval, lebo my pri kontrolnej činnosti, ktorú vykonávame a vlastne toho priestupcu prichytíme, napríklad s tým motorným vozidlom v tom chránenom území, väčšinou sa snažíme to vyriešiť buď nejakou minimálnou blokovou pokutou, alebo dohovorom. V tvojom prípade, keďže si nebol pri motorovom vozidle, pri vozidle sa nenachádzal, dostaneš buď za predný stierač, alebo za okno, upozornenie, že si sa dopustil na úseku ochrany prírody a krajiny priestupku. A aby si prišiel vlastne tento priestupok nejak obhájiť, alebo ten vjazd, hej, či bol legálny, alebo môžu byť aj oprávnené jazdy, alebo neoprávnené jazdy. Tvoj bol neoprávnený, tak si prišiel a vlastne sme si vysvetlili, čoho si sa dopustil. V prípade, že by si prišiel, vlastne jazda motorným vozidlom podľa zákona o ochrane prírody a krajiny, paragraf 13.1 písmeno A, je priestupkom. Ale je aj, dá sa povedať, z hľadiska trestného zákona, paragraf 305 trestného zákona hovorí, kto jazdí motorovým vozidlom, trojkoľko, štvorkoľko, snežným skútrom, po lesnom a poľnohospodárskom pôdnom fonde a chránenom území, dopúšťa sa trestného činu. Čiže v prípade, ak by si ty nebol sa dostavil na správu, ja odstupujem tento prípad orgánom činným v trestnom konaní, kde začína vlastne proces konania, oprávnenosti a tak ďalej a tak ďalej. Čiže urobil si dobre. No, takže keď niekto si nájde takýto papierik, vždy je teda dôležité prísť, buď si teda priznať chybu a nechať sa poučiť, že prečo, čo bol ten problém, lebo naozaj to riziko je pomerne veľké, že už to potom rieši polícia, podozrenie z trestného činu, že to není sranda. A verím tomu, že vlastne vy asi často riešte takých prvopriestupcov, predpokladám, ktorí buď ani nevedeli, ale keď už máte asi niekoho opakovaného, no tak to už asi viete, že to je, to není, to treba si inak. Taký recidivista. Je ich viacej, že skúšajú nejaké veci. Tu chcem upozorniť jednu vec.
že aj z hľadiska trestnoprávneho vždy vyšetrovateľ sa pozerá na to, že ak bol prvýkrát prichytený pri tomto skutku, v tomto jazde a odstúpi to na prokuratúru, tak prokurátor vlastne vyhodnotí, že je to prvýkrát, miera zavinenia, poškodenia biotopu nepatrná, tak väčšinou to dá na okresný úrad životného prostredia, aby sa to vyriešilo v priestupkovom konaní. Ale my na správe, respektíve štátna ochrana prírody, má takú centrálnu databázu, kde vedieme všetkých porušovateľov, aj tých, ktorých riešime dohovorom. A potom vlastne po výzve orgánov činných v trestnom konaní, či, ja neviem, ten priestupca v minulosti sa dopustil opätovného nejakého tohto priestupku, my asi pozriem do centrálnej databázy, ak ho tam evidujem už druhý, tretí, štvrtý krát, v tom prípade už prokurátor nemusí, lebo je to recidivista, ktorý opätovne pácha a vedome pácha tento, tak môže vzniesť obvinenie. To znamená, že ešte keď vlastne tu potom, ešte sa sme teda tú databázu, že ona je prepojená medzi všetkými... Štátne ochrany prírody, všetkými organizačnými jednotkami. Takže kdekoľvek som to urobil, vy to vidíte. Áno. A druhá moja otázka k tomu bola, lebo viem si predstaviť, čak aj u niekoho mohla byť tá reakcia, veď vedľa vidím vyritú dvojmetrovú brázdu po LKT-čke, dobre, zastal som tu autom vedľa a vy mňa chcete pokutať tú LKT-čku? Nie. My sme sa o tom už rozprávali a viem, že to je proste udržiavanie lesa, že to, zo zákona to je OK. Či to javne je správne, to teraz vôbec nemusíme riešiť, ibaže keď tu niekto príde, aj možno s akým prístupom tu má prísť, alebo s akými prístupmi sa ty stretávaš, keď tu niekto príde, že čo tu prídu rozčúlení, čo ste si to dovolili mi povedať, že veď... Ak by som rozdelil turistov alebo milovníkov prírody, tak by som ich musel rozdeliť do dvoch skupín. Jedna skupina je, sú zodpovední a nezodpovední. Tí zodpovední, ktorí sa aj správajú v tej prírode, tak zodpovední veľakrát hovorím, neviem ani, že máme ich tam, že prechádzajú tá diaľ, hej. Čiže možno, že sú to turisti, ktorí tú prírodu v skutočnosti milujú. A potom máme turistov, ktorí sú nezodpovední a veľakrát vlastne je taká anarchia po nich, nechávajú bordel, hovorím, tábory a stanujú, bivakujú a proste porušujú tie právne predpisy. Veľakrát z tých slušných turistov, ktorí prídu, a či už z hľadiska svojho priestupku, alebo z hľadiska, že nám oznámujú nejakú nelegálnu činnosť, tak to vystupovanie je také, ktoré vlastne je vidieť, že tí turisti tú prírodu milujú. Na druhej strane turisti, ktorí chodia len tú prírodu nejakým spôsobom využiť vo svoj prospech, či je to skialpinizm alebo tento, sú pohoršení, hej? Že skialpinista nemôže ísť a LKTčka môže ísť. Tu by som musel rozdeliť ešte do dvoch takých faktov. Musíme si povedať, lesný kolesový traktor, čiže tá LKTčka, vykonáva činnosť zákonným spôsobom, čiže zákonu. Čiže z hľadiska lesného zákona vykonáva zákonnú činnosť, hej? Na ktoré vlastne zákon jej to dovoluje. Na druhej strane turista, ktorý ide po mimo turistického chodníka od 3. stupňa ochrany, budeme sa baviť, hej, v tom 3. stupňu ochrany, vykonáva nezákonnú činnosť, lebo pohyb mimo turistického chodníka je už zakázaný. To je to, čo som povedal presne na začiatku, že sú to veci, ktoré sú proste v rámci zákonov. Samozrejme, ja by som ti teraz na to, akože zo zdravého rozumu som ti oponoval, že vedia, ale tak akú škodu robí ten turista tam vedľa, ale nechceme, aby sme to ani otvárali, lebo vieme, že to teraz to nezmeníme, ak sa tu bavíme, iba že rozumiem, že skialpinista, napríklad ako sa baví na Babej hore, nemá bohužiaľ čo robiť. To znamená, on porušuje vtedy zákon, tá LKTčka tam neporušuje zákon, takže z vášho pohľadu tomu úplne rozumiem a ty nie si na to, aby si vymýšľal, že tak toho teraz pustím, toho nie. Ale ako predsa je dobre, že tá otázka je na mieste, poviem to zo svojho takého pohľadu, a ja možno ako laik, keby som bol, tak by som sa pozeral tými očami na to, tak LKTčka tam môže a ja turista, čo urobím, keď ja neviem, 10-15 metrov mimo turistického chodníka zídem, no aby som to dal na pravú mieru. Samozrejme, musíme si povedať, že aj lesohospodárska činnosť môže prebiehať dvojakým spôsobom. Pred 30 rokmi vlastne si pamätám veľmi dobre, keď sa ťažilo v lese. V letných mesiacoch bolo nepripustné, aby lesný kolesový traktor, alebo v letnom období, kedy boli, ja neviem, počasie zlé, daždivé, bolo nepripustné, aby mal lesný kolesový traktor podkovy, takzvané reťaze.
To bolo nepripustné. Reťaze boli možné naložiť na tú LKTčku len vo zimných mesiacoch a v čase, keď boli mrazy, aby ten pôdny kryt nebol, bol čo najmenej poškodený. To už je otázka na správcov a lesníkov, prečo tomu nie aj teraz. Prečo sa lesník, vlastne tie reťaze využívajú celoročne, hej? Lebo ja chápem aj turistov, aj milovníkov prírody, že po takýchto ťažkých mechanizmoch, a keď majú naložené ešte tie podkovy, tá erózia alebo degradácia pôdy je vlastne neúnosná. Ale aby som povedal aj tú druhú stránku veci, turista. Turista, ktorý sa pohybuje mimo turistického chodníka, nemusí spôsobiť žiadne narušenie pôdneho krytu. Ale o čo ide? Ide o to, že mimo chodníka môžu hniezdiť veľmi vzácne druhy živočíchov alebo vtákov, hej, tietrohluchaň, tietroholniak, jariabok, vorný a tak ďalej. A tu si musíme povedať jednu vec, čo hovorí zákon o ochrane prírody krajiny. Že sa zakazuje rušiť chráneného živočíka v jeho prirodzenom prostredí. Najmä v čase kladenia vajec a rodenia mláďat. Čiže ak by sme si dostali do tej terminológie, že ten turista pôjde tých 15 metrov, tam môže hniezdiť hluchanica, vyruší ju zo znášky, môže pršať, vaječka zachladná a tak ďalej. Alebo môže tam byť, ja neviem, mať brloch, ja neviem, vlog alebo rôzne. Čiže tu nejde o to, že poškodí ten pôdny kryt, ale to rušenie. Hej? Čiže preto je to usmernené, aby tí turisti sa pohybovali tým turistickým chodníkom, aby sa neprechádzali. Samozrejme, veď kopa tých enáči členov by k tomu hneď oponovala, že dobre, ale aj tak tá LKTčka, keď ide ten hlúk, čo robí a tak ďalej, ale nechcem ísť do tejto témy, lebo viem, že ju nevyriešime, že radšej chcem ísť do takých praktických tém, že aj vy, s akými najčastejšími priestupcami sa stretávate? Tie autá sme si nejako povedali, to je jasné, to je parkovanie, kde si nemal vojsť a už keď si niekde aj vošiel, tak parkovanie na pôde napríklad vedľa, čo vôbec nemôže byť, to sme si povedali. Teraz aké ešte iné priestupky často tu napríklad na Hornej Orave vy musíte riešiť, ktoré turisti alebo skialpinisti robia a aké chyby vlastne robia? Hej, určite tak najviac vlastne tých priestupkov spočíva okrem tých viazdom motorovým vozidlom. Sú to pohyby mimo turistická, je to znečisťovanie prírody, je to bivakovanie, stanovanie, táborenie v chránenom území, tam, kde nie je to dovolené. Je to v 5. stupni ochrany rušenie ticho, pokoj. Hej? To sú také najčastejšie zakladanie, táborenie, hej? V rezervácii pri Oravskej príhrade, ako som spomínal, je to táborenie, bivakovanie, tiež zakladanie ohňa mimo uzavretých priestorov. Čiže nie je konkrétny priestupok, ktorý je vyčnieva. No, takto, aby som povedal, v zimných mesiacoch vyčnieva nám jeden, a to je, ako máme tu aj na stole, je to vlastne od 3. stupňa ochrany, je vlastne zákaz akýchkoľvek športových aktivít od 3. stupňa ochrany. A ak by som to mohol vlastne nejak povedať, že ktorý, ak si mi dal otázku, tak je to hlavne ten skialpinizmus. Ten skialpinizmus, vlastne životná úroveň je už veľmi vysoko. Prečo to hovorím? Pred 17 rokmi, keď som nastúpil a robili sme kontrolnú činnosť v iných mesiacoch, v januári, tak išiel jeden pán s jednými bežkami. Dneska ich máme možno 50-100 cez víkend na vrchole Babie hory. Hej? Čiže tým, že je vlastne tá životná úroveň tak vysoko, vlastne tie skialpy si asi každý môže, kto chce kúpiť a má záujem. A vlastne potom chodia do rezervácií. Skúsme ale čo najkonkrétnejšie, ako im aj v tom pomôcť, lebo oni tam chodiť budú proste. Teraz Dubnom všetci sú doma, nemajú kde inde ísť, lyžiarske stredka sú zavreté, šlapať budú chodiť. A teraz rozumiem, že od 3. stupňa je to zakázané a môžeme sa o tom baviť a zavzdušňovať, ale je to tak proste, je to zakázané, bodka. Hej, ak tam idem, porušujem to, je to zakázané, môžeme robiť kroky na to, aby to možno niekde nemuselo byť zakázané, ak sa na tom zhodne nejaká skupina odborníkov. Takže napríklad na Hornej Orave, kde môžu ísť na tom skialpe, aby nič nepoškodili a bolo to OK. Hovorím, sú miesta, kopce, ktoré nie sú v 3. stupni ochrany. Neviem ich teraz menovať, kde je to Magúrka, alebo kdekoľvek. Na Magúrku krásne sa dá sa ísť celé Oravská Magúra, sa dá prechádzať a tak ďalej. Hej. Kde sa nedá, je vlastne Babia Hora, Pilsko, Parač.
sú to vlastne, dá sa povedať, národné prírodné rezervácie. Ty si mi aj ten web spomínal, ktorý môžeme dať potom do komentáru, kde si asi vedia aj pozrieť, že ktorá, kde, aký ten level a že je to vlastne na ich zodpovednosti si pozrieť predtým, ako idem šlapať, ktorý tam je stupeň a teda neporušovať ten zákon. Takže my dáme do komentára potom ten web, aby si vedeli pozrieť, že ktoré sú tie a kde sú konkrétne keby, ktoré zóny ochrany. A možno ešte k tomuto, lebo aj pre turistov, aj pre skialpinistov, že keď vidia tie značky, ktoré možno už tak prestali vnímať, keď chodia často do hôr, že a vidia tam nejaké písmena A, B, C, D, čokoľvek, tak skúsa k tomuto takéto ako keby nejak veľmi zjednodušene a zrýchlika, čo by si boli, čo si zapamätajú a budú vedieť, že toto sú tie označenia a toto nemôžem robiť. Tak od roku 2003 je v vlastne Horná Orava má zonáciu 420 z roku 2003. Ešte som vysvetlil zonácie, to, čo sa pravdepodobne bude aj všade inde už robiť, hej? No sú snahy, my sme mali to šťastie, že sa nám podarilo tak zavčasu ju urobiť, nerobili nám vlastne nejaké obštrukcie iné organizácie, respektíve vlastníca a tak ďalej, čiže sa nám ju podarilo urobiť, ako patrili sme ako medzi prvé HKOčky, ktoré má zonáciu, ale aby som vysvetlil vlastne podstatu tejto zonácie. Zonácia je vlastne rozdelenie veľkoplošného chráneného územia do štyroch zón. A to je zóna A s 5. stupňom ochrany. To je vlastne tá najprísnejšia, ako v minulosti sme to mohli vidieť ako národná prírodná rezervácia. Potom je to vlastne zóna B, to je 4. stupeň ochrany, zóna C, 3. stupeň ochrany a zóna D, 2. stupeň ochrany. Čiže tá zóna D, 2. stupeň ochrany, to je tá najmenej prísna. Čiže to si treba tiež na tom webe Maps Observer pozrieť, hej, čo, kde, ako vlastne môžu tí turisti sa pohybovať. Ak som spomínal, že v minulosti sa vlastne turisti alebo milovníci prírody stretávali s termínom, napríklad na Babie hore, že Národná prírodná rezervácia, tak tam teraz ten názov Národná prírodná rezervácia nie je, je tam písmeno A, hej, zóna A. Nič sa nemenilo, nič sa nesprísňovalo, len vlastne podľa vyhlášky 420 z roku 2003 už sa nápis Národná prírodná rezervácia neuvádza, ale uvádza sa len to písmeno A. Takže keď vidím Ačko, Bčko, Cčko, to sú tie tri, kde napríklad sa nemôže skialpovať, aj tak? Áno. Vlastne tam je zákaz pohybu mimo turistického chodníku, ale tam nie ide len o skialpovanie, tam je zákaz akýchkoľvek športových aktivít, hej, od 3. stupňa ochrany. Povedzme si tak, že napríklad 3. stupeň ochrany, ak by som to porovnal, je aj národné parky sú v 3. stupni ochrany, hej. Čiže... Hej, no len ak, podľa mňa asi aj vy ako ochrany musíte ale rozumieť trochu, keď sú tí ľudia potom nasratí s prepáčením, že aj keď vidím jasnú alebo čokoľvek, tak je to národný park, je to 3. stupeň ochrany a tu mi stávaš 12 poschodovú budovu, tu mi kopeš to, tu. Ale ja zase rozumiem, že vy s tým nič akože neurobíte, len snažím sa pomenovať aj tú našu stranu v tom, že napríklad z tej trojke je toho naozaj že veľa asi, nie? Že... My našťastie to tu nemáme tak, lebo zrejme developeri sa netlačia až tak na... Nie je to také lukoratívne Babia hora Pilsko, ako napríklad Jasná, alebo Spálená, alebo iné časti Slovenska, veľhôr, tak zatiaľ nemáme taký problém, že by niekto chcel na Babie hore hotel postaviť. No, lebo aj to ma vždy baví na tom, že keď idem na Babiu, alebo idem na Pilsko včera, keď som bol na Pilsku, že z druhej strany Pilska Poliaci tam majú lyžiarsky vlek, my tam máme prales, hej, že pritom je to jeden kopec. Aby som to zjednodušil pre tých turistov aj skialpinistov, dáme im link na mapu, kde vidia všetky tie časti, ktoré sú kde ako chránené. Mali by si to pre tým samozrejme pozrieť a keď už idem, šlápem, vidím, tak podľa ceduliek vidím, keď to je A, B alebo C. Zakázaný pohyb mimo chodníka, samozrejme táborenie, všetky tieto veci. Pravdepodobne iba pri chatách horských sa asi môže, ale myslím, že výhodovačí... Zakladať oheň mimo uzavretých priestorov je zakázané. Čiže ak máš v chate niekde chatu, máš oplotenie, tak tam je dovolené. Samozrejme, to vidím aj na Slanej vode, alebo v tých chatkách, že si niekto opeká na dvore, tak tam je to dovolené, bude to v uzavretých priestorov, respektíve ohraničený. Uh-huh. Takže sledovať teda tabulky ABC, to je to, kde sa v podstate tieto veci nemôžu. Pozrieť si mapu, byť informovaný. Ak už aj teda nejaký priestupok urobím, ktorý sa mi podarí urobiť, tak prísť to riešiť, samozrejme sa z toho poučiť, lebo ak budem opakovanú mať tú recidívu, tak sa na to budú pozerať inak aj potom tí, ktorí ma budú akože hodnotiť, či už to je potom okresný úrad, prokurátor alebo ktokoľvek. A
No to je asi tak poviem také zhrnutie všetko. Či ešte máš niečo také, čo si myslíš, že by mohlo pomôcť turistom, aby sa správali akoby lepšie? No hovorím, vždy treba pristupovať k prírode citlivo a nejak zodpovedne. Ja rozumiem, že spoločnosť chce si užiť tú prírodu, chce ju využiť a proste niekto ich v tom nejak bráni. Hovorím, platia tu právne predpisy, ktoré schválila Národná rada, sú v platnosti, treba ich rešpektovať, či je to ochranár, lesník, turista, ktokoľvek. Musíme to rešpektovať. A je potom už na nás, do akej miery vlastne tú prírodu zachováme si pre iné generácie a budeme na prírodu ako takú hrdí. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas, že si nám to takto vysvetlil. Samozrejme sú veci, s ktorými podľa mňa aj my ako turistický oddiel neúplne súhlasíme. Budeme sa snažiť, tak ako si ty povedal, sú proste zákony, sú pravidla. Ak nám niečo vadí, chceme to zmeniť, tak musíme nájsť nejaký kompromis a pokúsiť sa na to tlačiť a zmeniť to tou akoby právnou cestou. A ďakujem ešte raz, že si našiel čas. Verím, že to bolo pre vás užitočné a verím, že sa z toho teda aj poučíte. Ja sa z tej mojej chyby teda poučím minimálne, ale verím, že to bolo aj pre vás užitočné a že si dáme akoby pozor, aby sme akoby aj myšli príkladom, keď chceme to isté vyžadovať potom od lesníkov, to isté chceme vyžadovať od ostatných, tak si myslím, že turisti by mali ako keby dodržiavať potom tie pravidlá, ak sa chceme spolupodieľať na ich zmene a na to možno, aby reflektovali viac aj tú dobu, pretože asi teraz počas tej pandémie akoby zabrzdiť tie počty ľudí, ktoré do tých hôr chcú ísť, to je takmer ako keby asi nemožné, takže treba to urobiť najlepšie možne. Tak. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.